Vítaj na mrazivej ceste. V histórii Westerosu nájdeme veľa kráľov, dobyvateľov a hrdinov. Nájdeme mužov, ktorí menili dejiny mečom, drakmi alebo silou svojej vôle. No len málo kto rozdelil 7 kráľovstiev tak, ako Rhaenyra Targaryen. Pre jedných bola právoplatnou dedičkou železného trónu. Dcéra kráľa Viserisa I., ktorú jej otec verejne označil za svoju nástupkyňu a pred ktorou poklakli najmocnejší lordi ríše. Pre druhých bolo ženou, ktorá sa pokúsila zjať korunu mužovi, ktorý mal podľa tradície silnejší národ. Jej meno sa stalo symbolom jednej z najkrvavejších vojen v dejinách Westerosu. Vojny, ktoré proti sebe stáli bratia, sestry, draci aj celé rody. Vojny, ktorá zničila moc rodu Targaryen a pripravila svet od drakov. No skôr, než sa stala čiernou kráľovnou, bola len mladou princeznou. Milovanou dcérou kráľa Viserisa, dievčačom, ktoré vyrastalo s vedomím, že jedného dňa bude vládnuť. Dnes sa pozrieme na celý príbeh Rhaenyry Targaryen, na jej mladosť, cestu k moci, rodinu, tanec drakov aj tragický koniec, ktorý z nej urobil jednu z najpamätnejších postav celej histórie Westerosu. Rhaenyra zdedila typický valyrijský hlad svojho rodu. Jej strieborno-zlaté vlasy si často zapletela do dlhých vrkočov podľa vzoru kráľovnej Viseni Targaryen. Už od detstva bola považovaná za výnimočné dieťa. Bola bystrá, odvážna a krásna. Keď mala 14 rokov, jej strýko, princ Daemon Targaryen, ju označil za najkrajšiu pannu v celom kráľovstve. Rhaenyra mala plné ženské tvary a výrazné poprsie. Po svojich tehotenstvách však nikdy úplne neschudla. Po narodení tretieho dieťaťa, keď mala 20 rokov, bola už plnšej postavy a mala širší pás. Bola hrdá a tvrdohlavá. Jej povahe sa skrývala určitá zdorovitosť a tvrdosť. Hoci vedela byť očarujúca a príťažlivá, veľmi rýchlo sa nahnevala a urážky nikdy nezabúdala. Voči svojej nevlastnej matke, kráľovnej Alicent Hightower, cítila hlbokú nevražu. Naopak, Lady Lyanna Velaryon mala veľmi rada a podľa niektorých kronikárov bola k nej viac než len náklonená. Ten sa vždy obliekala ako pravá princezná z rodu Targaryen. Obľúbovala drahé purpurové a tmavočervené zamaty zdobené zlatou mírskou čipkou. Počas tanca drakov nosila korunu svojho otca, kráľa Viserisa I. Targaryen. Bola to tá istá koruna, ktorú kedysi nosil aj veľký kráľ Jaehaerys I. Targaryen a pre Rhaenyru predstavovala symbol jej práva na železný trón. Rhaenyra sa narodila v roku 97 ako jediné žijúce dieťa kráľa Viserisa I. a jeho prvej manželky Lady Aemmy Ery. Pred ňou sa jej narodili dvaja bratia, no obaja zomreli ešte v kolíske. Vo veku 7 rokov sa stala dračou jaskyňou, keď prvýkrát zlietla na chrbte mladej dračice, ktorej dala meno Syrax. O rok neskôr sa stala čašníčkou svojho otca a sprevádzala ho pri hostinách, turnajoch aj na kráľovskom dvore. Od tých čias bola len zriedkavé vidieť kráľa Viserisa bez jeho céry po boku. Už ako dieťa si vytvorila silný vzťah k svojmu strýkovi, princovi Daemonovi Targaryenovi. Daemon je zo svojich ciest za úzkým morom často prinášal vzácne a exotické dary. Počas turnaja, usporiadaného pri príležitosti nástupu Viserisa I. na trón, zaujal mladú princeznu aj Sir Criston Cole. Criston tedy porazil samotného Daemona Targaryena a víťazný veniec odovzdal Rhaenyre. Neskôr ju požiadal o priazeň do ďalších súbojov. Keď bol v roku 105 prijatý do kráľovskej gardy, Rhaenyra sa do neho podľa kroník zalúbila. Nazývala ho svojim bielym rytierom a Viserys dovolil, aby sa stal jej osobným ochrancom. Odtedy Criston nosil jej farby na turnajoch a chránili počas verejných vystúpení. Koncom roku 105 zomrela Rhaenyryna matka Aemma pri pôrode jej mladšieho brata Baelona. Dieťa prežilo len jediný deň. Po tejto tragédii Viserys vyhlásil Rhaenyru za svoju dedičku. Lordi celého kráľovstva pred ňou poklakli a prisahali, že budú chrániť jej právo. Zároveň získala titul princeznej z dračieho kameňa. V roku 106 sa Viserys znova oženil. Jeho novou manželkou sa stala Alicent Hightower. V počiatku si nevlastná matka a dcéra rozumeli, no situácia sa zmenila po narodení Alicentiných synov Aegona a Aemonda. Mnohí začali očakávať, že kráľ za dediča vyhlási niektorého zo svojich synov. Viserys to však odmietol a naďalej trval na tom, že jeho nástupkyňou zostáva Rhaenyra. Na dvore sa postupne vytvorili dva tábory. Jedni podporovali kráľovnu Alicent a jej deti, druhí stáli za princeznou Rhaenyrou. Napätie medzi oboma stranami každým rokom rástlo. V roku 111 sa kráľovom prístave konal veľký turnaj pri príležitosti 5. výročia Viserysovho manželstva s Alicent.
Na úvodnej hostine mala kráľovna na sebe zelené šaty, zatiaľ čo Rhaenyra prišla v čiernej a červenej farbe rodu Targaryen. Práve od tej chvíli sa začalo hovoriť o zelených a čiernych. Na samotnom turnaji mali najväčší úspech čierni. Sir Criston Cole, nesúci Rhaenyrinu priazeň, zhodil z konia všetkých hlavných šampiónov kráľovnej, vrátane dvoch jej príbuzných a jej brata Gwaina Hightowera. V neskorších rokoch sa okolo vzťahu Rhaenyry a princa Daemona objavilo množstvo klebiet a protichodných príbehov. Niektoré pramene tvrdia, že Daemon mal na princeznu veľký vplyv a ich blízkosť vyvolávala na dvore pohoršení. Iné rozprávania zachádzajú ešte ďalej, no ich pravdivosť je dodnes sporná. Isté však je, že napätie medzi Viserysom a jeho bratom nakoniec vyústilo do ďalšieho konfliktu a král poslal Daemona do vyhnanstva. Keď mala Rhaenyra 16 rokov, v roku 113 prevzala vládu nad Dračím kameňom ako jeho princezna. Už v tom čase patrila medzi najžiadanejšie nevesty v celom kráľovstve. Mnohí lordi a šlachtici sa uchádzali o jej ruku a priazeň. Keď navštívila Trojzubec v roku 112, synovia lordov Blackwood a Bracken medzi sebou dokonca zviedli súboj kvôli jej pozornosti. Takzvaný blázniv Frey ju požiadal o ruku. Na Casterlyovej skale sa jej dvorili dvojčatá Jonas a Tyland Lannisterovci. O jej priazeň sa uchádzali aj synovia lordov Ockhart, Tarly, Tully a Tyrell. Medzi jej nápadníkmi bol aj Sir Harwin Strong, syn lorda Leonela Stronga. Král Viserys dokonca uvažoval o sobáši svojej céry s princom Quoranom Martellom, ktorý by mohol priviesť Dorne do 7 kráľovstiev. Na druhej strane kráľovna Alicent premýšľala nad manželstvom medzi Rhaenyrou a jej starším synom Aegonom. Napokon sa však nič z toho nestalo. Práve v tomto období sa definitívne zlomil aj vzťah medzi Rhaenyrou a Sirom Cristonom Colom. Keď král Viserys I v roku 113 zariadil sobáš svojej céry so Sirom Laenorom Velaryonom, udalosti nabrali nečakaný smer. Podľa Septona Estensa sa Criston tajne plížil do Rhaenyriných komnát a vyznal jej lásku. Navrhol jej, aby spolu utiekli do niektorého zo slobodných miest za úzkým morom. Tam by sa vzal svojho doterajšieho života a ponúkol svoj meč niektorému z obchodných princov. Rhaenyra ho však odmietla. Mala mu povedať, že Targaryen sa nemá stať manželkou nájomného vojaka. Zároveň dodala, že ak dokáže zabudnúť na svoju prísahu kráľovskej gardy, jedného dňa by mohol zabudnúť aj na manželské sľuby. Príbeh však rozpráva celkom iný príbeh. Podľa jeho verzie to bola Rhaenyra, ktorá sa pokúsila zviesť Cristona Cola vo veži bielých mečov. Criston ju však odmietol. Odmietnutá princezná mala následne nájsť útechu v náruči Sira Harwyna Stronga, prezývaného Lámač kosti. Už bola pravda akákoľvek, jedno je isté. Criston Cole sa z najvernejšieho ochrancu Rhaenyry stal jej s najtrpkejším nepriateľom. Krátko na to Rhaenyra odišla na Driftmark a Harwin Strong zaujal miesto jej nového osobného ochrancu. V roku 114 sa Rhaenyra vydala za Sira Laenora Velaryona. Nebolo to však jednoduché rozhodnutie. Podľa kroník musel Viserys svojej dcére pohroziť, že ju zbaví postavenia dedičky železného trónu, aby so sobášom súhlasila. Rhaenyra totiž necítila potrebu vydať sa za muža, akým bol Laenor. Svojmu otcovi mala dokonca povedať, že jej nevlastní bratia by boli viac podľa Laenorovho vkusu než ona. Oslavy trvali 7 dní a zahrňali hostiny aj turnaje. Na turnaji sa zúčastnil aj Sir Criston Cole, tentoraz nastúpil do súboja s farbami kráľovnej Alicent Hightower. Počas turnaja brutálne zranil Harwyna Stronga, zlomil mu kľúčnú kosť a rozdrvil lakeť. Hríbik preto neskôr začal Harwyna posmešne nazývať zlomená kosť. Cristonová ranná hviezda zároveň rozbila prilbu séra Joffreyho Lomontona, najbližšieho priateľa Laenora Velaryona. Joffrey svojim zraneniam podľahol o 6 dní neskôr. Mnohí boli Cristonovým správaním pobúrení. Rozňavalo to dokonca aj samotného kráľa Viserysa. Kráľovna Alicent však reagovala úplne inak. Namiesto odsúdenia požiadala, aby sa Criston stal jej osobným ochrancom. Od tej chvíle sa Criston Cole stal jedným z najvernejších podporovateľov Alicent Hightower a navždy sa zaradil medzi zelených. Po svadbe trávil Laenor väčšinu času na High Tide, zatiaľ čo Rhaenyra zostávala prevažne pri dvore. Veľmi blízky vzťah si vytvorila s Laenorovou sestrou Lady Laenou Velaryon, ktorá sa po smrti Lady Rhaene Royce vydala za princa Daemona Targaryena. Rhaenyra a Laenor mali spolu 3 synov. Jaehaerys, Lucerys a Joffreyho Velaryona. Takmer okamžite sa však začali šíriť klebety o ich pôvode. Mnohí tvrdili, že ich skutočným otcom bol Harwin Strong, prezývaný Lámač kosti. Všetci 3 chlapci mali hnedé vlasy, hnedé oči a črty, ktoré ľudia nepovažovali za typické valyrijské. Rhaenyra aj Laenor mali strieborno-zlaté vlasy a fialové oči. Skutočný pôvod Rhaenyriných 3 z najstarších synov zostáva dodnes predmetom sporov.
Jedna vec však bola istá. Král Viserys považoval za právoplatných dedičov svojej céry. Na jeho príkaz dostal každý z chlapcov dračie vajce už do kolísky. Tí, ktorí pochybovali o ich pôvode, tvrdili, že sa nikdy nevyhliahli. Mýlili sa. Všetky 3 vajcia sa otvorili a z každého vyrástol drak. Všetci 3 synovia sa neskôr stali dračími jazdcami. Septon Epstein dokonca zaznamenal, že Viserys si často posadil malého Jaehaerys na kolená, keď zasedal na železný trón a hovoril mu: jedného dňa bude toto tvoje miesto, chlapče. V roku 120 zomrela Laena Velaryon po komplikovanom pôrode. Počas jej pohrebu vypukol konflikt, ktorý navždy zmenil vzťahy medzi oboma vetvami rodiny. Aemon Targaryen obvinil Rhaenyrin synov, že sú bastardi z rodu Strong. Hádka prerástla do detskej bitky, počas ktorej Lucerys s nožom vyrazil Aemondovi oko. Kráľovna Alicent požadovala, aby Lucerys prišiel o oko ako odplatu. Rhaenyra napokon žiadala, aby bol Aemon dôkladne vypočúvaný a prezadil, odkiaľ tieto obvinenia počul. Král Viserys však rozhodol, že pre zachovanie mieru budú stačiť ospravedlnenie. Zároveň vydal príkaz, že každý, kto bude ďalej šíriť reči o pôvode Rhaenyriných synov, príde o jazyk. Harwin Strong musel opustiť dračí kameň a vrátiť sa do Harrenhalu. Krátko na to však Harrenhal zachvátil obrovský požiar. Harwin Strong a jeho otec Lionel Strong v ňom zahynuli. Niektorí tvrdia, že išlo o preklatie Harrenhalu. Iní obvinujú Daemona Targaryena, Corlysa Velaryona, Larisa Stronga alebo dokonca samotného kráľa Viserysa. V tom istom roku zomrel aj Laenor Velaryon. Podľa oficiálnej verzie bol zabitý počas hádky so svojím spoločníkom Serom Quenelom Corleyom. Ani nie pol roka po smrti Laeny, Laenora a Harwyna Stronga sa Rhaenyra tajne vydala za svojho strýka Daemona Targaryena. Zadva sa konala na dračom kameni. Septon Ancient tvrdil, že sobáš utajili preto, aby im ho Viserys nemohol zakázať. Rybing naopak tvrdil, že Daemon už v tom čase Rhaenyru priviedol do druhého stavu. Už bola pravda akákoľvek, správa o ich svadbe vyvolala na dvore obrovský škandál. Viserys zúril, vyhlásil, že svadba tak krátko po smrti Daemonovej manželky a Rhaenyrinho manžela je urážka ich pamiatky. Trvalo určitý čas, kým sa otec s dcérou a brat s bratom opäť zmierili. Koncom toho istého roka sa Rhaenyre a Daemonovi narodil prvý syn. Dostal meno Aegon. Mal typické valírijské črty, bledé strieborné vlasy a fialové oči. V roku 122 sa narodil druhý syn, ktorého pomenovali Viserys, na počesť Rhaenyrinho otca. V roku 126 sa Rhaenyra pustila do ďalšieho sporu. Tvrdila, že jej druhorodený syn Lucerys by mal byť oficiálne uznaný za dediča Driftmark. Niekoľko vzdialených vetiev rodu Velaryon však protestovalo. Tvrdili, že Lucerys a jeho bratia sú bastardi Harwyna Stronga a nemajú na Driftmark žiaden nárok. Král Viserys ich vypočul v kamennom tichu. Potom nariadil, aby prišli o jazyk. Krátko na to sa však porzal o železný trón tak hlboko, že si rozrezal ruku až na kost. Do rany sa dostala infekcia a král dostal silné horúčky. Mnohí sa obávali, že zomrie. Veľmajster Merrells nedokázal jeho stav zlepšiť. Až keď Rhaenyra poslala svojho vlastného majstra Gerardisa, Viserys sa začal zotavovať. Po prvý raz sa však ukázalo, aký krehký sa starý král stal a ako blízko sa kráľovstvo nachádzalo v boju o korunu. V čase otcovej smrti sa Rhaenyra nachádzala na dračom kameni, kde očakávala narodenie svojho 6. dieťaťa. Zelení v kráľovom prístave sa postarali o to, aby sa správa o Viserysovej smrti k nej nedostala skôr, než boli jej prívrženci pri dvore zabití alebo uväznení. Aegonova korunovácia dokončená. Keď sa k nej napokon správy dostali, zachvátil ju čierny hnev. Šok a stres spôsobil predčasný pôrod. Dieťa, ktoré priviedla na svet, bolo zdeformovaná mŕtvo narodená dcéra, ktorú pomenovali Visenya. Rhaenyra bola presvedčená, že za smrť svojej dcéry môžu tí, ktorí jej ukradli korunu. Krátko na to usporiadala vlastnú korunováciu. Východ dcera Stefana Darkna z kráľovskej gardy bol prijatý s veľkou radosťou. Neprišiel totiž sám. Spolu s ďalšími podporovateľmi priniesol korunu, ktorú nosili králi Jaehaerys I a Viserys I. Na dračom kameni potom princ Daemon Targaryen korunoval Rhaenyru korunou jej otca. Keď sa správa o korunácii dostala do kráľovho prístavu, Aegonová strana jej ponúkla mierové podmienky. Rhaenyra a jej potomkovia si mohli ponechať vládu nad dračím kameňom, ak sa zdá nároku na železný trón. Rhaenyra odmietla. Aby získala ďalších spojencov, vyslala svojho syna Jaehaerysa na drakovi rokovať s Erinovcami, Manderlyovcami a Starkovcami. Lucerys dostal za úlohu navštíviť lorda Borosa Baratheona na búrkovom konci. Práve Lucerysova cesta mala byť tou bezpečnejšou. Keď však dorazil na búrkový koniec, zistil, že ho predbehol princ Aemon Targaryen. Keď Lucerys odlietal bez získania Baratheonovej podpory, Aemon ho prenasledoval na Vhagar. Nad zátokou rozbíjača lodí Lucerys sa zabil. Práva o smrti jej syna Rhaenyru zdrvila.
Napriek všetkým tragédiám sa vojna ďalej stupňovala. Napokon sa Rhaenyra podarilo dobiť kráľov prístav a zasadnúť na železný trón. Po obsadení mesta trvalo na tom, že musí zasadnúť na miesto svojho otca. Vyšla po schodoch k železnému trónu a počas celej noci prijímala prísahy vernosti a prosby o odpustenie od tých, ktorí zostali v Červenej bašti. Hoci bola oblečená zbroji, Septon Ensces neskôr tvrdil, že mnohí prítomní videli, ako jej železný trón rozrezal nohy aj ľavú ruku. Krv stekajúca po čepeliach mala byť podľa povier znamením, že ju trón odmietol. Ensces dokonca tvrdil, že počas svojho panovania sa o trón zraňovala čoraz ťažšie a v kráľovom prístave výrazne pribrala. Počiatku ju obyvateľia mesta vítali. Egona II. Ani Emonda medzi ľuďmi nikdy nepatrili medzi obľúbených vládcov. Rhaenyra však po získaní moci začala hľadať všetkých, ktorí pomohli Egonovi uniknúť z mesta. Na hradbách pribúdali ďalšie a ďalšie odteté hlavy. Situácia navyše zhoršovali financie. Hoci Viserys po sebe zanechal plnú pokladnicu, keď Rhaenyra prevzala mesto, nenašla v nej takmer nič. Zelení stihli 3/4 zlata odniesť do bezpečia a zvyšok minuli ešte pred pádom hlavného mesta. Rhaenyra preto zúfalo potrebovala peniaze. Lord Bartimos Kelkar zaviedol nové dane a tie sa postupne zvyšovali. Ľudia sa začali obracať proti svojej kráľovnej. Nakoniec začali hovoriť král Megor s prsiami. A výraz Megorovej prsia sa stal v kráľovom prístave nadávkou ešte na celé ďalšie storočie. Keď sa dozvedela o zrade dvoch zradcov, začala byť čoraz paranoidnejšia. Za zradcov vyhlásila aj posledných dvoch dračích jazdcov, Sera Adama Velaryon a dievča menom Netless. Bolo to rozhodnutie s katastrofálnymi následkami. Lord Corlys Velaryon, ktorý určil Adama za svojho dediča, ho včas varoval. Adam tak stihol utiecť na chrbte svojho draka Seasmoka. Rhaenyra následne nechala Corlysa zatknúť, tým však prišla o podporu Velaryonskej flotily, ktorá ju opustila. Rhaenyra chcela dať zabiť aj Netless. Poslala preto list lordovi Manfredovi Mootonovi s rozkazom, aby dievča popravil. Mooton odmietol. Netless sa totiž nachádzala pod ochranou hostovského práva. Vedel, že ak poslúchne, princ Daemon ho môže zabiť. Ak neposlúchne, stane sa zradcom koruny. Nakoniec sa rozhodol zmeniť vernosť a pridať sa k Egonovi II. Hneď ako Netless a Daemon opustili jeho strechu. Krátko na to zachvátil kráľov prístav obrovský nepokoj. Po samovražde Heleny Targaryen, ktorú ľud miloval, sa snažili šíriť reči, že za jej smrť môže Rhaenyra. Skutočnosť, že tomu ľudia tak ľahko uverili, ukazovala, ako veľmi sa proti nej obrátili. Nepokoje prerástli do útoku na dračiu jamu. Počas chavcu zahynul jej syn Joffrey Velaryon. Po týchto udalostiach bola Rhaenyra nútená utiecť z kráľovho prístavu. Po smrti takmer všetkých svojich detí odmietla pustiť mladého Egona z dohľadu. Bola vydesená, zlomená a zúfala. Počas cesty cez Rozbín, Stockwood a Duskendale jej vlasy začali šedivieť a z kedysi krásnej princeznej sa stala vyčerpaná žena. Aby získala peniaze na cestu, musela dokonca predať svoju korunu. Získané zlato si kúpila miesto na Brahovskej obchodnej lodi, keď sa napokon dostala na dračí kameň. Čakala ju posledná zrada. Sir Alfred Broom sa obrátil proti nej a jeho muži zabili zvyšných rytierov jej kráľovskej gardy. Rhaenyra padla do zajatia svojho nevlastného brata. Aegon II ju následne predhodil svojmu drakovi Samfaru. Na dračom kameni tak zomrela žena, ktorá celý život verila, že železný trón patrí práve jej. A tak sa končí príbeh Rhaenyry Targaryen, dievčaťa, ktoré si jej otec vybral za svoju dedičku. Princeznej, pre ktorou poklakli najmocnejší lordi 7 kráľovstiev a prisahali, že budú brániť jej právo na železný trón. Celý život bola presvedčená, že koruna jej patrí, no cesta k nej ju stála viac, než si dokázala predstaviť. Počas tanca drakov prišla o svojich synov, o priateľov, o spojencov aj o dôveru ľudu. Kráľovstvo, ktoré chcela zdediť, sa pred jej očami rozpadalo. Draci umierali, mestá horeli a rod Targaryen sa ničil vlastnými rukami. Napokon sa síce stala kráľovnou a zasadla na železný trón, no jej vláda trvala len krát. Korunu, o ktorú bojovala celý život, jej nepriniesla pokoj ani šťastie. Keď nakoniec zomrela na dračom kameni, nezomrela len Rhaenyra Targaryen. Aegon po návrate do kráľovho prístavu dal vymazať svojej sestre titul kráľovnej a prikázal, aby ju všetci označili iba ako princes. Dodnes sa vedú spory o tom, či bola právoplatnou kráľovnou alebo nie. Či jej koruna patrila podľa vôle jej otca, alebo mal väčší nárok Aegon II. Dal by som vedieť váš názor. Bola podľa vás Rhaenyra právoplatnou kráľovnou, alebo stála pravda na strane zelených? Napíšte mi to dole do komentárov. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like, odber a zvonček, aby vám neušlo ďalšie video z môjho kanálu.
Taktiež by som vás chcel veľmi poprosiť, aby ste odoberali môj kanál, keďže do konca tohto roku by som chcel dosiahnuť 500 odberateľov. Veľmi by ma to potešilo a bez vašej pomoci mi to nepôjde, takže klikajte na ten odber, alebo ak máte nejakého známeho, tak by ma veľmi potešilo, keby mu toto video pošlete. A nezabudni, cesta je možno mrazivá, ale nikdy po nej nepôjdeš sám.